Tak, poďme. Poďme. Zdravie. Zdravie. Oj, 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 oj. Viete čo? Čo? Vôbec ma to neprekvapuje, že som taký výborný v šípkach. Vážne, to sa dalo čakať. Ja som mal vždy k športu veľmi blízko. Bol som vynikajúci športovec, vážne. Ja som zbieral ceny. Čo? Som hádzanej? Slovenskej hádzanej? Ale prezident, nie, vôbec nie. Ja som behal. V behu. Behu? V behu. Ja som behal, bol som tak rýchly, mňa aj volali ma Spiri González. A vieš čo? Ešte som hral volejbal. Čo? Volejbal. Som sa typoval skôr na vrch guľov pri tvojej postave. Čo si sa zblázneš, Áňo? Ja som atleticky vyrysovaný. To tí vrhači guľi, to sú takí pupkači sa mi. A ja som mrštný. Ja som mrštný ako... Ako lastička, pozeraj. Pozri, počkaj. Nastal čas. Počkaj. Daj. Ale nastala ďalšia hodinka gratis. Prosím ťa, Charlie, naraša. Je to tam. Vypili ste pol baru, budeme mať prúser. Ja za to nemôžem. Čo sa tu deje? Svetlanka! Tak, počúvaj. Toto je moja najobľúbenejšia pašaračka zo všetkých pašaračok. Ja ti len chcem povedať, že ja som šťastný, že si prišla, lebo ja mám šťastnú hodinku. A preto si daj, čo chceš, všetko je gratis. Na zdravie! Čo má znamenať? Akože, aká hodinka? Aké gratis? Normálna, happy hour. To vymysleli tvoji chlapci. Za to majú veľkú pochvalu u mňa. Preskočilo vám? No. Nepovedala som jasne, že žiadne nalievanie gratis. Tak ale kto mohol vedieť, že príde akurát do na trafitu vevericu? Ako dlho už chvastajú? No už to trafil tretíkrát, tak začínajú tretiu hodinu. No, hneď ako sa vráti Sergej, ty a ten druhý ste tu skončili. Navždy. Počúvajte vy dvaja z našej policajnej nastienky. Nemáte tu náhodou fotku z Horky, mne by to išlo ľahšie. Daj. Jasné. Na Horku! Na